Na známom hokejbalovom ihrisku Hurikán na Sokolíkovej ulici usporiadali premiérový turnaj o štít mestskej časti Dúbravka o putovný pohár starostu. Na turnaji, ktorému ale vôbec nežičilo počasie, hrali 4 družstvá. Výber Dúbravskej amatérskej hokejbalovej ligy, Slávia Právnik, Demons a Škorpión Dúbravka. Zišli sa na tomto turnaji najlepšie mužstvá Dúbravky, ktoré na území Dúbravky aj trénujú. Dva týmy hrajú extraligu, jeden tím bol zložený z výberu Dúbravskej amatérskej hokejbalovej ligy a jeden tím hrá bratislavskú súťaž. Za stáleho dažďa sa 4 družstvá stretli systémom každý s každým 3x10 minút, pričom v posledných 2 minútach sa meral čistý čas. V stretnutí medzi výberom DAHL a Demonsom v červených dresoch išlo o víťaza turnaja, pretože obe družstvá dovtedy neprehrali. Výber DAHL, v ktorom ako kapitán hral aj Roman Urmín, zvíťazil nad Sláviou Právnik 4-1 a nad Škorpiónom Dúbravka 7-3. Demons zdolali Sláviu aj Škorpión zhodne po 3-0. Stretnutie rozhodoval podpredseda DAHL Roman Bodinger, ktorý takisto na turnaji aktívne hral ako kapitán Škorpiónu Dúbravka. V Dúbravke má hokejbal bohatú tradíciu, hlavne v 80. rokoch, keď sa začínalo s hokejbalom. Tu hral Prím, práve na tomto ihrisku hral Hurikán, ktorý vo svojej kategórii patril k najlepším bratislavským a slovenským družstvám. Takisto ďalšie družstvo, ktoré postúpilo potom do Superligy, bolo BHC Fargo. Takže tieto dva týmy v 80. rokoch dominovali bratislavskému hokejbalu spolu s ružinovskými klubmi. Potom ako keby sa chlapci z ihrík vytratili a nastalo také hluché obdobie a nakoniec v 90. rokoch vznikli tieto manšafty a už samozrejme sa obmenili hráči, ale teraz to nabralo zase novú tvár, tá hokejbalová súťaž a kvalita. Toto ihrisko nespĺňa kapacity na súťaž hokejbalovú. Dá sa tu hrať naozaj táto naša amatérska liga. Ešte jedno ihrisko máme na Pekníkovej ulici, ktoré by sa po rekonštrukcii malo stať domovským stánkom mnohých klubov. Záujem je veľký aj v tejto našej Dúbravskej amatérskej hokejbalovej lige, ktorá je vlastne takým voľným združením registrovaných aj neregistrovaných hráčov. Je to bez obmedzenia, to znamená veková kategória nehrá žiadnu úlohu, od 15 rokov vyššie, kto ako vládze. A potom takisto to nie je obmedzené ani kvalitou hráčov. To znamená, ak niekto si chce doplniť kondíciu zo superligových hráčov, môže nastúpiť aj v našej amatérskej súťaži a to dodáva potom kvalitu tejto ligy. Máme dokonca v líge aj jeden petržalský klub, takže v prvom ročníku hrali 4 družstva, v druhom už ich bolo 6 a teraz je aktuálne zimná prestávka a máme 7 klubov. Súboj najlepších hokejbalových družstiev na tomto turnaji medzi výberom DAHL a Demonsom sa skončil presvedčivým víťazstvom Demonsu 8-2. Kvôli nepriaznivému počasiu sa slávnostné vyhlásenie výsledkov hokejbalového turnaja presunulo pod strechu. Začneme od najlepšieho strelca. Najlepším strelcom turnaja o štít v mestskej časti Dúbravka sa stal Martin Andris. Najlepším nahrávačom sa stal hráč výberu DAHL Michal Smutný. Triafate a nahrávate. Na 3. mieste v rámci turnaja o štít mestskej časti Dúbravka sa umiestnilo družstvo Slávie Právnik. Blahoželám napriek tomu, že také počasie ste dokázali dneska naozaj veľa. Toto tretie hádam bude na rok prvé. Držte sa. Ďakujem.
Strieborné medaile získal výber Dúbravskej amatérskej hokejbalovej ligy. Jednoznačným víťazom, ktorý vyhral s veľkým náskokom, sa stalo družstvo Demons. Nemyslela som si, že dneska budem takémuto veľkému víťazovi dávať takýto krásny. Ešte počkáme chvíľu, dobre? Zároveň extraligové družstvo získava aj putovný pohár, či superligové, pardon. Dostáva putovný pohár starostu mestskej časti Dúbravka, ktorý musí na budúci rok. Ja verím, že si ho nedáte. My ho obhadíme. Na tú stranu. Hej, korba, hej. To sú aj brankársky smaj. My ho niekedy pojičajú, vieš, tak poukazovať. Mizer, povzdám tento pohár, super si hral.